Zdar, vítám vás u dalšího videa. No a dneska to bude zase nějaká ta reakce. Jak asi víte, taky někdy před zhruba 2 lety pomalu jsem mi dělal reakci na skeleta, bylo to vlastně takové halloweenské video, kdy to vyšlo prostě v tu dobu. Stalkovanie prebiehalo niekoľko mesiacov, a to aj počas toho, keď to vyšetrovala polícia. Ako to celé dopadlo, sa mi žiaľ... Tak to mě zajímá, jak ta policie vyšetřovala, když jako to proběhlo několik měsíců, kdy tam týpek takhle jezdí. Ty vole. Mně se zdá, že tady někdo chodí. No a já jsem na žádného video dlouho nekoukal, takže jsem se rozhodl, že bychom si dneska mohli dělat na tu reakci. Pokud se vám bude zdát, že to osvětlení tady to video je trošku takový divný, tak je to tím, že používám jiný světlo, než používám normálně, jelikož tady to velký se mi bohužel nějak dojebalo. Nevím jak, ale prostě už nefunguje, takže teď používám takový menší. I když já stejně tady většinu toho videa budu mít nejspíše webku, takže to nebude mít až zase takový účinek. No a podívám se teda na skeletovo video. Je to video teda už 4 měsíce starý, ale myslím si, že ani tady u těchto videí není úplně důležitý, jak moc je to starý. A je to video teda děsivé videa natočené v lese a počas kempování. Takže podíváme se na to teda, já jsem, jak už jsem říkal, na žádného video dlouho nekoukal. Můžeme jít na to. Je miestom pokoja a úniku pred ruchom civilizácie. Obklopený stromami a ďaleko od mesta máme pocit, že sme úplne sami. No práve v tejto izolácii sa často odohrávajú OK, jako tady to je spíš funny, ale čekej. Úplne sami. No práve v tejto izolácii sa často jako docela brutál, když se jako podíváš, že to tam vidíš. Odohrávajú najdesivejšie príbehy. Dnes sa pozrieme na 5 najstrašidelnejších videí natočených práve v lese. Zábery, ktoré vyvolali nekonečné debaty a prinútili mnohých pochybovať o tom, či sú skutočne sami, keď vkročia do hlbín divočiny. Poďme sa spoločne báť. Ok, vždycky když mi byl třeba 10, 11 a natáčel jsem první díly série v lese, tak v tom palouku, tak jsem měl občas takový jako pocit, když je jasný, že tam nic nikdy není prostě. Ale myslím, že to je taky jako nebo ne, že to není normálně, ale taky jako přirozený, že prostě jste takhle někde sami, ještě dál prostě od jako lidí všech a tak není to nic tak zvláštního, podle mě teda aspoň. Nevítaný pozorovatel. Prvé video nás zavedie do hlbokých lesov, kde istý Noah zažil najdesivejšiu noc svojho života. Na jeho kanáli sa nachádza iba toto jediné video, čo už samo o sebe vyvoláva otázky. Rozhodol sa prespať vo svojom aute na opustenej ceste nedaleko Sun River v Oregone. Počas jazdy narazil na miesto ďaleko od civilizácie, kde sa rozhodol zastaviť. Všetko prebiehalo normálne, až kým ho uprostred noci neprebudili zvláštne zvuky zvonka. Najskôr si myslel, že ide o zviera, no keď sa započúval lepšie, uvedomil si, že počuje kroky. Kroky niekoho, kto sa pohybuje okolo auta a zastavuje sa pri oknách. Noah siahol po svojej GoPro kamere a začal na... Okay, to mě zajímá, já teda bych jako vlastně ani nedokázal přespat ani v autě. Jakože bych byl prostě, ani kdybych zaparkoval, bych se bál, že to právě tak nějaký člověk rozrazí. Protože to je asi jako nejděsivější věc, že tam je spíš nějaký člověk, nějaký prostě psychou, že nějaký duch nebo tak. A právě nejhorší, že to je jako reálný, že to může stát, když se vezmete relativně každému. Táčať. I'm currently sleeping in the back of my truck right now. I don't even know what time it is. And there's someone walking around my truck right now. If you can hear that, it's pretty loud. He's been walking around for like 20 minutes already. Okay. I don't know what to do. I'm a little freaked out right now. And it's like pitch black outside. Probably like 2 in the morning. He's literally knocking. He's literally knocking on my truck. I don't think he knows there's crazy. I'm so scared right now. So, to byl on, já myslel jako, že tam nějak, že tam týpek nějak dostal, ten jak chodí kolem toho auta, aha, ok. Ok, teď tam se svítí, ok, to mě zajímá. Jo, takže asi uvnitř to vypadá. Nočné ticho narúšajú len vzdialené zvuky lesa, no v momente, keď si Noah začne všímať drobné, takmer nepočuteľné šramotenie, sa jeho vnímanie úplne mení. Spočiatku to môže byť čokoľvek.
pohyb vetra, nejaké zviera, možno len jeho vlastná paranoja. Lenže zvuk neprestáva a postupne si uvedomuje, že neprichádza z lesa, ale priamo od jeho auta. V jednej chvíli sa všetko akoby zastaví, aby sa následne ozvalo prvé klopnutie. Je slabé, no dostatočne zreteľné na to, aby bolo jasné, že je úmyselné. Po ňom nasleduje ďalšie, tentoraz o niečo silnejšie, pričom sa presúva na rôzne časti auta. Nie je to len náhodné búchanie, ale systematické skúmanie. Ako by niečo stálo vonku a rozhodovalo sa, čo spraví ďalej. Hneď na druhé ráno si pozerá karosériu a okamžite si všimne niečo znepokojujúce. OK, takže to má asi nějaký ten týpek, to tam, tak to je crazy teda. Takže byl teda uvnitř, OK, aspoň že tak. Takže tohle se teda najdeš ráno potom na tom autě. Po celom aute sú jasne viditeľné otlačky rúk. Sú na oknách, na dverách, dokonca aj na zadnej časti vozidla. Niektoré z nich pôsobia, ako by sa niekto snažil nahliadnúť dnu, iné zase naznačujú, že sa niekto pokúšal otvoriť dvere. Noah sa v tej chvíli snaží zostať pokojný, no jeho hlas prezrádza, že si začína naplno uvedomovať, ako blízko k nebezpečenstvu vlastne bol. Počas noci bol úplne bezbranný, zatvorený vo vnútri auta, zatiaľ čo tam vonku stál niekto, kto sa možno plánoval dostať dnu. Možno len ticho pozoroval, možno čakal, či Noah otvorí dvere. A možno, keby sa správal inak, toto video by dnes už nikdy nikto nevidel. Plný varování. Phil je skúsený. Nevím, jestli jsem neviděl někde, protože já nevím, co to bude za video teda. Tady toho video jsem neviděl od Skeleta. Ale vím, že byl nějaký video, že týpek šel do lesa a tam byly prostě všude jak nějaký vyvěšení, nějakého tábora opuštěného, nějaký plagáty vyvěšený, jak kdyby takový ty missing prostě. Turista a youtuber, ktorý sa už roky venuje natáčaniu svojich túr v prírode. Dokumentuje, ako si pripravuje vybavenie, ako si vyberá správne miesto na kempovanie a aké nástrahy môžu číhať na človeka, ktorý sa rozhodne prespať sám v lese. No to, čo sa mu stalo jednej noci pred pár rokmi, patrí medzi jeho najznepokojivejšie zážitky. Tentokrát sa rozhodol vyraziť na solo túru na Apalačskom chodníku vo Virginii. Všetko sa zdalo byť úplne normálne, aspoň z počiatku. Ako kráča hlbšie do lesa, narazí na niečo, čo mu hneď príde zvláštne. Odpadky pohodené pri ceste. No nie sú to len obyčajné smeti. Plastové kontajnery sú popísané zvláštnymi správami. Niektoré pripomínajú texty piesní, iné pôsobia ako úryvky básní. Nejaký lyrics, to vypadá, že na tom sú. No ich význam je nejasný. Písmo je roztrasené, ako by ich autor písal v zhone alebo v podivnom stave. Celá situácia na ňo pôsobí zvláštne, no zatiaľ tomu neprikladá veľký význam a pokračuje ďalej. The weirdness continues. Crazy. What the hell? A very long note. Keď zdvihne zrak, nedaleko od seba si všimne táborisko s tlejúcim ohniskom a provizórnym prístrežkom, čo znamená jediné, niekto tam je a môže byť stále na blízku. Nechce riskovať a tak sa pri mieste nezdržiava a pokračuje ďalej. Po chvíli stretáva dve ženy so psom, ktoré ho zastavia a spýtajú sa, či si nevšimol muža, ktorý v lese zanecháva zvláštne odkazy. Keď im Phil spomenie táborisko nedaleko od miesta, kde našiel poznámky, ich výrazy sa okamžite zmenia. Viditeľne znervóznejú a požiadajú ho, aby ich odprevadil späť k autu. Phil nemá dôvod odmietnúť. Aj tak sa mu myšlienka na to, že v noci spí nedaleko niekoho, kto píše takéto správy, vôbec... Ještě předtím, než tam teda tak to já bych tam teda vůbec se přespal, kdybych den jako předtím, než tam mám spát, viděl jako jaký tady to prostě zprávy. Nepáči. Keď ženy bezpečně... Nevím, teď jsem říkal, jestli je jako ve stanu, nebo taky v autě, nebo přímo pod širákem ještě hůř. Odprevadí, pokračuje na iné miesto, ďalej od podivného táboriska. Keď sa neskôr usadí v prístrežku a začne listovať v turistickej knihe, jeho nepokoj sa znásobí. Na jednej zo strán sa mu zjaví rukopis, ktorý okamžite spozná. Je to rovnaké písmo, aké videl na odpadkoch.
Človek, ktorý tieto správy OK, crazy. Takže to bude asi... Tak to vůbec nevím, jak to... Možná, že to zase fejkoval, což jako se dá říct téměř všeho. A zase kdyby něco takového bylo tak jako skutečný, jo, tak to dává smysl, vůbec bych se tomu ani nedivil. písal, sa už dlhšie pohybuje po tomto lese. Some comics and writing and stuff. Alright, let's see what's happened recently. Holy crap. Wait a second. Hold on, I'm adjust the camera here. This writing looks almost exactly like the writing that was on that garbage a couple of miles from here. Když to je několik 2008. od tamtud, aha. Tak já jsem nečekal, že to je jako, já jsem čekal, že to je kousek reálně a ono, teda vůbec jako co může znamenat, to je prostě nějak potom v okolí se mi dochodí prostě a takhle píše. While I was incarcerated at the Okaloosa County Jail. What the heck? In solitary confinement, I figured the following out. Refer to Isaiah 28:15 through 9. This is the same ramblings from the guy that was on the other side of the river. That's kind of scary. Phil začne čítať a zisťuje, že texty hovoria o pobyte vo väzení, o zvláštnych myšlienkach, ktoré autor zažíval počas pobytu v cele. Zmieňuje biblické odkazy, chaotické slová, ktoré miestami nedávajú zmysel. Pôsobia ako záznamy je možné, že si to připravil, ale jakože jestli bys kam jako tohle, že prostě x stran takhle popsal tady tím, že bys musel vymyslet, pak ještě, že by ty odpadky a ty kameny, jakože by tam popisoval, to je jako crazy docela. Takže jako nevím, je možné, že by si s tím dával jako takhle, na tom takhle záležet. Toho, kto bol dlhodobo izolovaný od sveta. A ako by to nestačilo, v prístrežku nachádza ďalšiu poznámku, zavesenú priamo zo stropu na odrezanej fľaši. Je na nej jediný odrezaný, tam nějaká ruka nebo noha prostě. Look at this one. What do you know? Same handwriting as the one in the book and that garbage on the trail from that same dude. So it says, watch out for yeet mouse. The dead do walk and talk. Like, what the hell is going on? Phil cíti, ako v ňom narastá nepokoj, no snaží sa to potlačiť a presvedčiť sám seba, že je to len jeho myseľ, ktorá si priveľmi všíma atmosféru miesta. Je noc, začína byť unavený a chce si len ľahnúť a zabudnúť na všetko, čo cez deň videl, no les mu to nedovolí. Keď sa snaží zaspať, začuje kroky. Sú tiché, pomalé a znejú príliš opatrne na to, aby išlo o obyčajné zviera. Srdce mu začne byť rýchlejšie, no zostáva nehybne ležať a počúva. Snaží sa presvedčiť, že si to len namýšľa. Lenže zvuky neprestávajú. Stále sa pohybujú v okolí, ako by niekto kráčal popri prístrežku a pozoroval ho. Po chvíli opatrne vychádza von a obzerá sa okolo seba. Medzi stromami sa myhne slabé svetlo. Pohybuje sa pomaly, takmer nenápadne. Nie je pochýb, že niekto tam vonku skutočne je. V tej chvíli už nemá chuť zisťovať viac. Rýchlo zbiera svoje veci a vyráža preč, pričom sa neustále obzerá. Kdybych tam viděl, že to je furt to stejné jako to psaní, že tam furt jako byl někde, tak bych odjel hned, hlavně ty nápisy na té zemi a tak byl ten důvod, proč odjel. Z toho prvního mysli, že z toho bych jako taky hned jel prostě pryč. A či ho niekto nesleduje. Každý šuchot v lísti znie podozrievavo. Každý tieň medzi stromami mu pripadá ako postava, ktorá sa ho snaží dobehnúť. Sústredí sa len na to, aby sa čo najrýchlejšie dostal do bezpečia. Nakoniec sa mu podarí bezpečne vrátiť k autu a odísť, no pocit neistoty v ňom pretrváva ešte dlho potom, čo opustí les. O tomto zážitku už nikdy nenatočil ďalšie video. Ako by sa rozhodol nevracať k tomu, čo tam v tú noc našiel. No Apalačský chodník je dlhý a denne po ňom prechádzajú desiatky turistov. Je takmer isté, že niektorí z nich narazili na rovnaké správy, možno dokonca na samotného autora. Lenže kým Phil mal šťastie a včas odišiel, čo ak niekto iný také šťastie nemal?
Jako jo, no. A nebo to prostě má jednoduchý vysvětlit, že to byl nějaký týpek, co tam prostě šel potrolit. Že to tam dal a jako, aby prostě do bolu se tam ty lidi lekali a vznikali přes takovýhle videa. To je taky možnost. Žena od rieky. Počas neskorej nočnej jazdy v odľahlej oblasti Belmont v Michigane sa skupina mladých ľudí ocitla v situácii, na ktorú nikdy nezabudnú. V tme pri kraji cesty si všimli postavu. Žena evidentne nebo hodně podobným, že takovýhle videa jsou jako všude. Premoknutá bola sklonená k zemi a rukami vykonávala zvláštny pohyb, ako by niečo pevne zvierala alebo sa snažila niečo otlačiť. Celá scéna pôsobila znepokojivo a vyvolávala neistotu. What the fuck? Stop. No, Stop. I'm not. Kámo, to bych nezastavoval. What the fuck, dude? Možná bych se jako podíval, jako co to je, ale jinak bych zastavoval. Když mi tam jdou znovu, oni se otočili. Nebo asi jo. See? That was it. That was it. She's crying. Vozidlo spomalilo, no nikto z posádky sa neodvážil vystúpiť. V tej chvíli Tady bych taky asi nevystupoval. Už vůbec bych jako zpomalit možná, ale jako vystupovat a zastavovat to vůbec. Dojem, že by mohlo ísť o pascu. Situácia pôsobila príliš zvláštne a príliš rizikovo. Rozhodli sa radšej pokračovať v jazde a opustiť miesto, no myšlienky na ženu im v hlave zostali. Aj keď sa vzdialili, nevedeli sa zbaviť pocitu, že možno skutočne potrebovala pomoc a že práve nechali za sebou niečo oveľa záhadnejšie, než sa na prvý pohľad zdalo. Rozhodli sa zavolať políciu a nahlásiť to, čo práve videli. Po telefonáte nasmerovali hliadku na presné miesto, kde sa žena nachádzala. O niekoľko minút dorazili 5 policajti a našli ju kľačať na kolenách. Celú premočenú a očividne dezorientovanú, ako by netušila, kde sa nachádza. Nasledujúce ráno sa rozhodli vrátiť na miesto, aby lepšie pochopili, čo sa vlastne stalo. Až vtedy si všimli niečo desivé. Stopy viedli od brehu rieky, ako keby sa niekto vyplazil von z vody. Na okraji brehu bol v zemi jasne viditeľný vyhlbený priestor. Miesto, kde sa pravdepodobne neznáma žena zdržiavala. To by vysvetľovalo, prečo bola úplne premočená, no zároveň to vyvolalo... Ty řeky, že se naktopila, nebo co by tam někdo hodil. Ale pak co byl ten move, prostě jak tam dělala té silnice, jak tam prostě něčeho takhle mlátila, to vypadalo. Ďalšie otázky. Neskôr sa objavila ešte zvláštnejšia informácia. Polícia potvrdila, že žena bola nezvestná a jej posledné známe miesto pobytu bolo desiatky kilometrov od Belmontu. Netušila, ako sa tam dostala, ani čo sa s ňou dialo predtým, než ju našli pri rieke. Kompletne stratila spomienky na udalosti predchádzajúce tej noci. Napriek tomu, že bola nakoniec prevezená do nemocnice a dostala potrebnú starostlivosť, mnohé okolnosti zostali nevysvetlené. Je záhadou, ako mohla prekonať takú vzdialenosť bez... Tak to asi někdo unes jako a hodil jí do té řeky, to vypadá. Ale furt jako to nevysvětlí, jako co dělá, jako čekaj, já to zkus. Přečum. Stratila spomienky na udalosť. S ňou dialo predtým, než ju našli pri rieke. Kompletne stratila spomienky na udalosti. Ona vypadá, že je otočená zády, kdyby takhle čelem k tomu lesu, jakože takhle dělá, jako by se stopuje, nebo nevím. No to nejde poznat z toho. To dialo predtým, než ju našli pri rieke. Kompletne stratila spomienky na udalosti predchádzajúce tej noci. Napriek tomu, že bola nakoniec prevezená do nemocnice a dostala potrebnú starostlivosť, mnohé okolnosti zostali nevysvetlené. Je záhadou, ako mohla prekonať takú vzdialenosť bez akejkoľvek spomienky na cestu. Nie je jasné, čo ju priviedlo práve k rieke a aké udalosti tomu predchádzali. Skupina mladých ľudí ju našla v stave, ktorý vyvolával viac otázok než odpovedí. A čo si o tejto udalosti myslíte vy? Tak jak jsem říkal, prostě nás někdo unesl a hodil. Já si taky jako jediný vysvětlení jako smysluplný, že byla takhle daleko od toho jejího domova, ale se jak jsem dostala. Takže tady to je asi jeden z těch mála jako příběhů, kdy to bylo tak nějak vysvětlený, jako teda jenom tady to je z poloviny, ale jako víc než většina věcí, co takhle jsou. Keď vás príroda varuje. TikTok užívateľka Maggie sa rozhodla stráviť deň v lese, kde plánovala nafotiť sériu záberov so svojím psom. Aby pridala fotografiám trochu originality, prehodila cez neho bielu plachtu, čím vytvorila ilúziu ducha.
Bol to len nevinný, zábavný moment, ktorý mal zachytiť niečo hravé a tematické. No pokojnú atmosféru fotenia narušil nečakaný a mrazivý zvuk, ktorý sa rozľahol medzi stromami. Come here. You ready? We're gonna try again. Now that it's all dirty and torn to shreds. You gonna make the best dirty ghost? You gonna make the best dirty ghost? Whoa. Oh my god. Jako, jak říkal, že něco mezi strana, tak jsem myslel, že to bude nějaký vítr, že to bude znít jako nějaký hlas, což je jako možný. Ale tohle to jako netuším, to je nějaký křik prostě v ozvěně. No. Holy shit. Is he okay? Z hlbín lesa sa ozvalo prenikavé, takmer ľudské zakričanie, ktoré sa neprirodzene nieslo tichom. Maggie zostala stať v šoku, pričom jej pes okamžite zareagoval. Spozornel, zdvihol hlavu a zjavne bol znepokojený tým, čo práve počul. Nebolo jasné, odkiaľ presne zvuk prichádza, no pôsobil, ako by sa približoval. Are you okay? Jako nějak, asi to by byla moje reakce plně, jako že bych tam, ne že bych jako utíkal, ale spíš bych jako stále nevěděl, jako co mám dělat spíš. Když utíkáš, tak stejně ti to může dostihnout, protože nevíš, co to je. A nevíš, jestli náhodou neběžíš právě třeba směrem k tomu nejhoršímu. S tím, že to je nezastavu ani kostek těch lidí třeba takhle. To mi říká, to neslyšel tady týpek nějaký motorce, nebo co to asi tady taky někdo jel. Sa ozvalo ešte silnejšie zakričanie, zvláštny zvuk, v ktorom sa miešal ľudský hlas so zvieracím revom. Napätie v nej rástlo a jej pes čoraz zreteľnejšie prejavoval nepokoj. Stála na mieste a zvažovala, či má pokračovať v natáčaní a pokúsiť sa zistiť viac alebo čo najrýchlejšie odísť z lesa. Keď sa na druhý deň vrátila k videu a prečítala si reakcie divákov, objavilo sa množstvo teórií. Niektorí tvrdili, že mohlo ísť o zvuk líšky, ktorá dokáže vydávať desivé zvuky pripomínajúce ľudský krik. Nedokážu predstaviť, že by líška ďala tenhle zvuk úplne. Iní spomínali možnosť, že to bol jeleň v období ruje, no v tejto oblasti neboli zaznamenané žiadne jedince. Objavili sa dokonca aj názory, že mohlo ísť o niečo nadprirodzené. Niektorí spomínali legendy o Skinwalkerovi alebo inom neznámom tvorovi, ktorý sa skrýva v hlbinách lesa. Polícia sa prípadom zaoberala, no nič konkrétne nezistila. Nezistili sa žiadne stopy po zvierati, žiadne známky ľudskej prítomnosti, ktoré by vysvetľovali pôvod zvuku. Maggie si teda nikdy nebola istá, čo vlastne v ten deň v lese zaznamenala. Bol to len obyčajný lesný tvor alebo niečo, čo sa vymýká bežnému vysvetleniu? Tady ne, tady bych se spíš já přikloním k tomu paranormálnu. Dobrý, můžeš? Tak jsem si sluchátko. Čekej, poslouchej. Poslouchej, řekni takhle co vydá, co si myslíš, jako ten... Co to je? Okay. Ještě bude. Co si že to je... To je jak kdyby někdo řval. No právě, že tam bylo třeba, že to je liška. Jako já jsem nikdy lišku jako neslyšel, pochybuju. Takhle nezní liška podle mě. Jako... No právě se jako lišku nikdy neslyšel, ale pochybuju, že to takhle zní prostě. Pojďte, někdo křičel. No, právě, nebo jak něco paranormálního. Nevím, každopádně to bylo teda celý tadyto videjko. Jo, proč tady dám skeletový like, jde vidět, že těch videích se dá záležet. Konce neodebírám tady na vedlejším kanále, OK, tak dám odběr ještě. A to bylo asi všechno k tomu videjku. Jo, rozhodně zajímavý vydává skelet vůbec, ještě, protože že dříve si dával většinou taky pauzy jako. Před 11 dny OK vydává. Že tady jsou nějaký videjka, dělá teď už takový delší, dříve dělal takový tak 10 minut max jako. Konečně reálný už v Česku, na to bychom se někdy podívat příště, protože rozhodně plánu dělat více reakcí na tady ty nějaký videjka, plně tady ty nový, protože jsem ještě neviděl.
A možná se to budu spíš šetřit nějakých těch reakcí, jako když uvidím třeba teď jsem vydal podle toho náhledáku, že to bylo taky zajímavý. Takže pokud se jako to něco zajímavého opět, tak rozhodně udělám další videjko. No a to teda pro tohle video vše, pokud se vám líbilo, hoďte like, odběr, napište koment, videjko sdílejte všem svým kamarádům. No a zatím zdar! Stalkovanie prebiehalo niekoľko mesiacov a to aj počas toho, keď to vyšetrovala polícia. Ako to celé dopadlo, sa mi žiaľ... Tak to mě zajímá, jak to ta policie vyšetřovala, když jako to proběhalo několik měsíců, kdy tam týpek takhle jezdí. Ty vole. Mně se zdá, že tady někdo chodí. To byl asi můj pes, nebo možná kroky sousedů nahoře. Ono, jak tady chodí nahoře sousedi, tak se to zdá, kdyby to bylo tady. Mě teď mě zamrazilo jak něco. Dobrý, asi můžeme pokračovat. Zase mi sem nepřiletí do pokoje nějaký démon. Nebo nějaká entita během toho, co budu natáčet. Už nikdy víc, kámo.